Už. Tento týždeň ukrajinský parlament ratifikoval asociačnú zmluvu s Európskou úniou a zároveň to isté urobil aj Európsky parlament. Myslím si, že je to milník v dejinách moderného ukrajinského štátu. Zvláštnosť situácie s Ukrajinou je v tom, že práve kvôli odmietnutiu podpísať asociačnú zmluvu v novembri na Ukrajine vypukli občianske nepokoje. Zmobilizovala sa občianska spoločnosť, ukrajinskí občania žiadali, aby politický establishment postupoval tak, ako bolo dohodnuté, aby asociačná zmluva bola podpísaná. Vieme, ako to dopadlo. Vtedajší uradujúci prezident Janukovič de facto zutekal. Potom Rusko okupovalo a anektovalo Krym a inšpirovalo rebeliu vo východnej časti Ukrajiny. Čiže už samotná táto otázka približovania sa Ukrajiny k Európskej únii vyvolala obrovské otrasy vnútri krajiny, spôsobila napätie vo vzťahoch medzi Ruskom a Ukrajinou a teda v súčasnosti tento dôležitý bod zasahuje do celkového vývoja v tejto krajine. Myslím si, že v porovnaní so všetkými ostatnými kandidátskymi krajinami, súčasnými členskými krajinami Európskej únie, ani jedna z nich nebola konfrontovaná s takouto výzvou, s ktorou je dnes konfrontovaná Ukrajina. Je to v podstate výzva nielen pre pokračovanie reform, naštartovanie reálnej cesty eurointegrácie, ale je to výzva, ktorá spočíva v schopnosti štátu zabezpečiť svoje vlastné prežitie ako jednotného, nezávislého, demokratického štátu. Zároveň s ratifikáciou asociačnej zmluvy aj za tú cenu, o ktorej som sa zmienil, ukrajinský parlament schválil niektoré ďalšie zákony a v podstate aj tieto zákony sú určitou daňou, určitou cenou za snahu a zámer Ukrajiny priblížiť sa k Európskej únii a v perspektíve stať sa aj členskou krajinou Európskej únie. Vieme, že časť územia Ukrajiny je v súčasnosti de facto okupovaná a na základe podpísaných minských dohôd medzi Ruskom a Ukrajinou, ktoré síce môžu byť považované za politické víťazstvo Ukrajiny, pretože počítajú s tým, že Ukrajina zostane nezávislým jednotným štátom. Ukrajinský parlament bol pod tlakom okolností a ustanovení týchto minských dohod nútený prijať dva zákony. Jeden zákon je o osobitnom statuse časti územia Donetskej a Luganskej oblasti a druhý zákon o amnestii. Obidva tieto zákony vyvolali veľkú diskusiu v Ukrajine, jednak spôsob, akým boli schválené v skratenom legislatívnom konaní bez možnosti podrobnejšej debaty, ale teda ten časový tlak bol veľmi silný. A vyvolali diskusiu aj preto, že aj experti, aj zástupci politických strán sa rozchádzajú v názore na to, že aký vplyv bude mať jeden a druhý zákon. Pokiaľ ide o ten prvý zákon o osobitnom administratívnom statuse týchto častí ukrajinského územia. Tento zákon má obmedzenú časovú platnosť, v podstate bude platiť najviac 3 roky a oficiálne predstavitelia ukrajinského štátu odmietli akékoľvek úvahy, že by prispievali k tento zákon, ustanovenie tohto zákona by prispievali k de facto legitimizácii separatistov a toho stavu, ktorý vznikol v dôsledku separatistickej rebelie a ruskej invázie. Ten druhý zákon o amnestii sa vzťahuje na ľudí, ktorí sa nedopustili ťažkých zločinov, ale teda sa zúčastnili na samotnej tejto rebelii. Toto je dosť komplikovaná otázka. Je poverená generálna prokuratúra na to, aby určovala, kto v podstate spadne pod túto amnestiu, kto nie. A nazdávam sa, že tento zákon môže vyvolať aj na tých, teda v tých príslušných lokalitách tiež značné kontroverzie. Bez ohľadu na to, ako k tomu pristupujú experti a politickí predstavitelia, treba
zrejme tú realitu vyhodnotiť tak, že v dnešnej situácii Ukrajina potrebuje určitý čas na to, aby sa situácia stabilizovala aj za cenu týchto ťažkých a určite vyvolávajúcich kontroverzie zákonov. A vzhľadom na to, že bola ratifikovaná asociačná dohoda, je teraz na samotných aktéroch demokratickej politiky Ukrajiny, na aktéroch občianskej spoločnosti, na expertnej komunite, aby presadzovali predovšetkým tie opatrenia, ktoré budú Európsku úniu, Ukrajinu zbližovať s Európskou úniou. A v tom ja vidím osobne aj priestor pre Slovensko, pre slovenskú občiansku spoločnosť, pre našu expertnú komunitu. My práve v týchto dňoch realizujeme spoločný projekt s našimi partnermi, demokratická iniciatíva, teda nadácia demokratickej iniciatívy, a vypracovala dotazník pre slovenských expertov, ktorí identifikujú tie oblasti, kde európska integrácia najviac ovplyvnila vývoj na Slovensku, identifikujú oblasti, kde by Ukrajina potrebovala väčšie reformné úsilie, a identifikujú práve tie faktory, ktoré v kontexte európskej integrácie môžu pomôcť. Je to v podstate z našej strany pomoc Ukrajine a veríme, že v konečnom dôsledku Ukrajina realizuje svoj zámer o európskej budúcnosti.